Drahí bratia a sestry, predstavte si, že by ste poznali človeka, ktorý podobne ako protagonisti dnešného evanelia sú nevidomí a v určitom momente sa niečo stane a oni začnú vidieť. Dá sa to skryť? Dá sa skryť to, že niekto sa predtým pohyboval, správal, gestikuloval ako človek, ktorý nevidí nič okolo seba a zrazu vidí? Je možné to skryť na tvári, na správaní, na rečiach. A tak je dôležité si položiť otázku na to poslednou vetou dnešného Evanília. Nech sa to nik nedozvie. Prečo to Ježiš hovorí týmto ľuďom, o ktorých je zjavné, že nemôžu skryť, čo sa s nimi stalo? Človek má niekedy sklon o hlbokých veciach hneď a veľa rozprávať. A to môže spôsobiť, že v snahe navonok prezentovať vec veľmi hlbokú, intimnú, osobnú, súkromnú, sa človek natoľko orientuje na to, aby vyvolával okolo seba úžas, aby videl okolo seba prekvapené tváre že zabudne aj na toho, ktorý to spôsobil, ktorého dotyk to spôsobil. Evangelista Matúš, bývalý mýtnik a teraz Ježišov spolupracovník, ohlasovateľ, evangelista, apoštol, výslovne hovorí, tu sa dotkol ich oči. Preto im hovorí, aby sa to nikto nedozvedel, aby prvé nad čím uvažovali je, že čo bol tento dotyk. Dotyk v srdci a dotyk na očiach. Advent je obdobie, keď sme pozvaní viac mlčať pred ľuďmi a viac sa otvárať a komunikovať s Bohom. Čo vonkoncom nie je proti komunikácii s ľuďmi. Práve naopak. Lebo aj sväté písmo hovorí, z plnosti srdca hovoria ústa. A niekedy, a máme veľa takých skúseností, samozrejme aj z médií, že niekedy aj z prázdnoty srdca dunia ústa. A tak len vtedy, keď načerpávame v hĺbke srdca, v mlčaní adventu, v tom pôste jazyka, keď to tak nazveme, len vtedy, keď sa otvárame pánovi, len vtedy potom z plnosti srdca hovoria ústa. V jednej kancelári bol taký humoristický nápis. Keď nemáš čo povedať, tak to nehovor. Tak to tu nehovor. Lebo niekedy sa môže stať, že niekto veľmi veľa rozpráva, ale to, čo hovorí, nemá ani podmet, ani prísudok, ani žiadny obsah. Je to len, ako sa hovorí, Mlátenie prázdnej slamy. Keď sa Ježiš dotkne našich očí a nášho srdca, tak prvé, na čo sa treba orientovať, je modlitba vďačnosti a chvály. Aj na toto sa nás Advent pýta. Boha o veľa veci prosíme. A On sa nás dotkne najrôznejším spôsobom, čakaným i nečakaným. Ďakujeme pánovi za to, čo sme od Neho dostali, čo sme prosili? Chválime Pána za to, že jednoducho je Pán, je Boh, je náš záchranca, je, je, Jeho záchranná akcia ľudskej civilizácie aplikovaná aj na moje oči, na moje srdce, na ten dotyk. Niektorí exegeti si všímajú jeden zaujímavý detail na dnešnom evangeliu. Slepci kričia, syn Dávidov, zmiluj sa nad nami ale ježiš najprv vojde do domu, čiže vojde z exteriéru do interiéru, tak to cítime v tejto vete. A vtedy sa ich ježiš opýtal: "Veríte, že to môžem urobiť?" A niektorí odborníci na sväté písmo hovoria, že to dom nemusí nevyhnutne znamenať budovu, to, ktoré sa vchádza cez dvere. Ale ten dom môže znamenať spoločenstvo ľudí. Ježiš nechcel tento zázrak, tento dotyk uskutočniť medzi šiestimi očami, ale v spoločenstve. A tu sme pre tej druhej veci, o, ktoré sme už, o ktorú sme už naznačili, že ak sa majú človeku otvoriť oči voči Bohu, ak sa človek otvorí oči a vidí Ježiša precita do jeho prítomnosti v chvále, vďake i prozbe, tak sú to spojené nádoby s tým druhým otvorením očí a to je otvorenie očí voči spoločenstvu. Aby títo nevidomí, ktorí zrazu začnú vidieť, videli Ježiša a jeho spoločenstvo. Ježiša a jeho církev, Ježiša a jeho dom, tých, ktorí ho nasledujú. Čiže oči, ktoré sa otvárajú majú byť otvorené aj voči ľuďom. Testom našej slepoty, testom nášho uzdravenia, testom toho, či Ježišov dotyk chápeme ako niečo, čo sa v konečnom dôsledku má týkať aj našich dotykov, teda nakoľko dovolíme Ježišovi, aby sa nás hlboko dotkol, natoľko my sa budeme vedieť citlivo, empaticky a láskeplne dotýkať reality sveta okolo nás. Ak si aj preto mohol Ježiš najprv vojsť do domu, do spoločenstva, do komunity a tam slepcom otvoriť oči a videli jeho Ježiša a videli ľudí okolo neho, spoločenstvo. Ako vždy, aj dnes pri eucharistickom príjmaní sa Ježiš dotkne našich očí, našich vnútorných očí, očí našej citlivosti, očí našej všímavosti voči bolestiam. Tých druhých. Včera deti dostávali od svetého Mikuláša balíčky a bol som veľmi rád, že viacerí pedagógovia, ktorí mikulášskú slávnosť pripravovali, vyzvali deti, aby aspoň jednu čokoládku z toho sáčku, z toho balíčka, dali niekomu inému, aby sa ho zriekli. Lebo kto dáva, ten dostáva, kto sa zrieka, ten príjima, kto sa ochudobňuje, ten sa obohacuje. Ale v tej Božej banke, v tom Božom srdci, v tom Božom svete. Tak máme pred sebou aj tento piatok adventný a budevať. Určite veľmi, veľmi veľa drobných príležitostí na to, aby sme sa delili. Možno nie o veci, ale o čas, o úsmev, o ticho, o ochotu vypočuť, o ochotu dať druhému, to najlepšie, čo je v nás. Tak vykročme do dnešného dňa, posilnený Ježišovým slovom a za chvíľu jeho telom. Nech je pochválený Pán Ježiš Kristus. Amen.